Vitajte pri najnovších správach, ktoré ponúkame v slovenskom jazyku. Šéf diplomacie Európskej únie Josep Borrell a špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák sú v telefonickom kontakte s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučićom a premiérom Kosova Albinom Kurtim. Cieľom rozhovorov je urýchlene znížiť napätie na severe Kosova a Metochie a prípadne uskutočniť stretnutie medzi Vučićom a Kurtim v Bruseli. Dozvedá sa Tanjuk zo zdrojov Európskej únie. Európska únia poznamenala, že je pripravená sprostredkovať tento dialog, ktorý by sa konal v Bruseli. Svetoví lídri aj dnes pokračovali v generálnej debate v rámci 76. zasadnutia generálneho zhromaždenia Spojených národov a do New Yorku kvôli tomu pricestovala aj premiérka Srbská Ana Brnabičová, ktorá sa na zhromaždení prihovorí 24. septembra. Na návšteve New Yorku je aj minister zahraničia Nikola Selaković, ktorý absolvoval viacero bilaterálnych stretnutí s predstaviteľmi Tuniska, Estónska, Bolívie či Talianska. Regionálny veľtrh hospodárstva v Novej Pazove, už 14. krát, sa bude konať v priestoroch pazovských bazénov a bude tomu tak 30. septembra a 1. októbra od 10. do 17. hodiny. Bolo to zverejnené dnes na tlačovej konferencii v hoteli River Inn v Starých Bánovciach, kde sa prihovorili predseda obce Stará Pazova George Radinovič, predrak Mujkič z regionálnej hospodárskej komory Sriema a tiež organizátori Žaklina Teofiličová z nemeckej aviospoločnosti MTU, ktorá je strategickým partnerom veľtrhu, a Jovan Jankovič zo spoločnosti Intercrown Plastic, dlhoročný účastník tohto podujatia. Vystavovať budú spoločnosti a výrobcovia z oblasti kovovej a plastovej galantérie, spracovania dreva, chemického priemyslu, IT vybavenia, stavebníctva, textilu a obuvy, potravinárskeho priemyslu, mechanizácie, poľnohospodárstva, turizmu a pohostinstva. Počas veľtrhu sa budú organizovať početné odborné stretnutia venované zveľadeniu hospodárskych aktivít a tiež obchádzka obce v otvorenom dvojposchodovom autobuse s cieľom prezentovať priemyselné zóny a turistické možnosti. Počas druhého dňa sa bude konať aj veľtrh zamestnávania, na ktorom spoločnosti pôsobiace v blízkosti obce ponúknú okolo 200 voľných pracovných miest. Pred vstupom na veľtrh sa budú robiť rýchle bezplatné antigénové testy. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných 23 408 ľudí, z nich 7201 malo pozitívne výsledky. Stará Pazova a najnovšie údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Za posledný deň evidovaných 62 novonakazených s diagnózou koronavírus a aktuálne je v celej staropazovskej obci 435 aktívnych prípadov. Pre ilustráciu, vo Všeobecnej nemocnici v Sriemskej Mitrovici je hospitalizovaných celkovo 89 pacientov a z nich až 77 kvôli diagnóze koronavírus. 13 pacientov je tam napojených na respirátor. Pri príležitosti Svetového dňa bez automobilov dnes sa v Novej Pazove zrealizovala spoločná akcia Rady pre bezpečnosť v doprave a obce Stará Pazova, v rámci ktorej boli bicyklistom rozdané balíčky. V nich sa nachádzali pomôcky potrebné pre cyklistov, ako sú reflexné vesty, zvončeky, predné aj zadné LED svetlá na bicykel. Podobná akcia sa konala aj minulý týždeň v Starej Pazove a najbližšie Rada pre bezpečnosť v doprave zopakuje akciu v rámci veľtrhu hospodárstva. Ten sa bude konať 30. septembra, kde okrem darčekových balíčkov pre cyklistov sa budú organizovať aj prednášky o význame používania ochranných pomôcok pre cyklistov v doprave. V nedeľu 26. septembra v Novej Pazove v priestoroch pred základnou školou Rastko Nemani Cvety Sáva sa bude konať humanitárny bazár pre Veľká Saviča z Vojky. Akcia potrvá od 10. do 16. hodiny a v rámci programu by mali vystúpiť hudobníci, tanečníci, športovci či animátori. Štvorročný Veľko bojuje s nevyliečiteľnou chorobou, nemôže sám sedieť ani chodiť. Vďaka každodenným logopedickým cvičeniam začal rozprávať. Mesačne potrebuje okolo 100 000 dinárov na najzákladnejšie potreby a liečbu. Financie potrebuje na laboratórne analýzy, špecialistické prehliadky, lieky, medicínsky spotrebný materiál, ortopedické pomôcky a tiež aj na cestovné výdavky. Ak máte tú možnosť, pošlite SMS-ku s obsahom 739 na číslo 3030. Finančný dar môžete poslať aj na bankový účet 160 555 327 70.
Dávame vám do pozornosti koncert klasickej hudby, a to v nedeľu 26. septembra so začiatkom o 19. hodine v predsále divadla v Starej Pazove, na ktorom verejnosti na gitare zahrá Anna Havranová a vstup je voľný. Vo štvrtok polooblačno, do obeda viac slnka, po obede viac mrakov. Teplomer bude ukazovať hodnoty od 12 do 18 stupňov a slabší vietor zafúka zo západu. A ešte pohľad do vojvodinského kalendára s menami. Dnes oslavuje Móric, zajtra Zdenka. Všetko najlepšie a z redakcie RTV Stará Pazova želáme príjemný zvyšok dňa.